Slovenská vláda pritvrdzuje tlak na ceny pohonných látok. Minister vnútra Matúš Šutaj Eštok oznámil, že kabinet rokuje so spoločnosťou Slovnaft o znížení cien palív tak, aby bolo Slovensko opäť konkurencieschopné v rámci krajín V4. Podľa ministra je cieľom vlády dosiahnuť stav, keď budú mať slovenskí vodiči jedny z najlacnejších pohonných látok v regióne, podobne ako tomu bolo ešte pred niekoľkými týždňami. Nemyslím si, že dnes je na stole znižovanie spotrebnej dane, skôr je tu veľmi intenzívny tlak zo strany vlády na Slovnaft. A pokiaľ bude Slovnaft k tomu pristupovať tak konštruktívne ako doteraz, verím, že to veľmi čoskoro uvidia aj ľudia na čerpacích staniciach, povedal Šutaj Eštok. Minister zároveň pripomenul, že vláda podľa neho výrazne pomohla pri opätovnom sprevádzkovaní ropovodu Družba, čo malo zásadný význam nielen pre Slovnaft, ale aj pre skupinu MOL Group. Verím, že predstavitelia Slovnaftu pochopia, že keď sme my im pomohli v rámci požičania pohonných látok, tak teraz oni musia urobiť niečo s cenotvorbou, pretože pre nás sú na prvom mieste občania Slovenskej republiky, ktorí tankujú drahšie, uviedol minister. Téma cien palív rezonuje po tom, čo údaje Eurostat ukázali, že Slovensko malo v rámci krajín V4 najdrahšie pohonné látky vrátane daní. V celej Európskej únii sa Slovensko umiestnilo na 15. mieste pri cenách benzínu a na 20. mieste pri nafte. Zaujímavý rozdiel však ukazujú ceny bez daní. Tie boli na Slovensku pri benzíne v rámci V4 najnižšie a pri nafte nižšie než v Poľsku či Česku. V rámci celej EÚ patrili slovenské ceny bez daní medzi lacnejšie, benzín bol na 21. mieste a nafta dokonca až na 25. mieste.